tvpodkarpacie.pl. Do Sanoka dotarło jedno z największych mobilnych akwarium w Europie, gdzie można zobaczyć na żywo rekiny. My tu mamy 4 rekiny. Jeden rekin, jego meno je rekin korálový, potom tu máme rekin leopard, rekin čiernoplutvý a rekin vasatý. Rekin vasatý je najvieňkší z našeho akvária, má 2,20 metrov a 130 kg. Každý z rekinov podružujúcich v mobilnom rekinárium má svoju históriu. Protože my sme vlastne tie rekiny zachránili, lebo vlastne ten najväčší žalok v Mexickom zálive, keď bola ropná katastrofa, tak vlastne tam sa vyliala ropa. A my sme si ho vlastne stade zobrali, zaplatili sme mu liečbu a karanténu a preto vlastne môžeme mať. Mobilné akvárium ulokované je na Sanovskom rynku i dla zwiedzających będzie czynne od dnia dzisiejszego do niedzieli v godzinach od 10 do 18. tvpodkarpacie.pl